Snahou pracovnej environmentálnej skupiny je, aby bol priestor v centre mesta v meských častiach zelený a estetický. Za týmto účelom sa jej členovia pravidelne stretávajú a diskutujú. A takéto stretnutie sa konalo v pondelok na pôde mestského úradu. Zástupcovia mesta a odborníci rokovali ohľadom toho, ako urobiť mesto ekologickejším, kvitnúcim a krajším. Dnešné stretnutie pracovnej Enviro skupiny sa týkalo hlavne dvoch bodov a to pred záhradok, kde teda by sme veľmi radi zapojili všetkých obyvateľov alebo teda tí, ktorí budú mať o to záujem a potom výsadby trvalkových záhonov v našom meste, v centre mesta, ale aj v jednotlivých mestských častiach. Útvar hlavného architekta má už spracovaný projekt trvalkovej výsadby v centre mesta a v podstate dnes sme si nastavili jednotlivé kroky, ktoré ktoré by mali viesť k realizácii tohto projektu. Cibuľoviny, trvalky, letničky či okrasné trávy a pokosené trávniky by mali zdobiť nielen centrum mesta. Určené na výsadbu budú aj iné lokality. S výsadbou sa počíta čo najskôr. Určite taký najneskorší termín by mal byť jeseň. V podstate jeseň je aj vhodné obdobie, kedy je dobre zakladať trvalkové záhony, aby už potom na budúci rok, na jar sme mali pekné vysoké a teda veľké rozrastené rastliny. Sú to tzv. extenzívne trvalkové rastliny alebo záhony. To znamená, že nešlo by len o cibuloviny, ktoré v podstate nám na jar odkvitnú a už potom m, tá zvyšná časť rastlinky vysychá, ale boli by to naozaj také rastlinky, ktoré by boli kvitnúce počas celého leta a teda by zdobili mesto dlhšie obdobie. Cieľom je nie len sadenie nových záhonov v meste. Ako bolo spomenuté, ľudia si môžu skrášľovať aj svoje bezprostredné okolie pri fasádach bytových domov či panelákov. Ide o predzáhradky, ktoré je potrebné vytvoriť v rovnakom alebo podobnom štýle. Jednoduchý tvar záhonu, napríklad štvorec, kruh či obdlžník, je z hľadiska údržby najefektívnejší. Predzáhradky sa nachádzajú, alebo teda je to vlastne zeleň v obytnom území, ktorá, ktorá už začína od fasád bytových domov, čiže je to v blízkej dostupnosti občanov a samozrejme je to priestor, kde sa každý z nich môže realizovať, ale potrebujeme tam mať určité pravidlá a, a, a tie sme vlastne nejako nastavovali. Environmentálna skupina sa teda podielala na tvorbe manuálu, ktorý určuje základné pravidlá, ako si môžete skrášliť svoje prostredie a upraviť a vytvoriť pred záhradku. Vznikol dokument, ktorý sa volá manuál predzahradok a práve tento manuál má nejakým spôsobom hlavne vymedziť to, čo by sme v tých predzahradkách nechceli, či už z dôvodu bezpečnostného alebo ekonomického. A samozrejme tento manuál má práve našich občanov vyzývať k tomu, alebo teda chceli by sme, aby sa spolu podielali na tvorbe toho verejného priestoru s nami. A len potrebujeme mať, aby to malo nejaké bližšie špecifika a pravidla. Ako sa uvádza v manuáli, na konkrétne občianske zámery je potrebný súhlas mesta, čiže oddelenia životného prostredia a komunálnych služieb na Mestskom úrade v Martine. Priestormi pred záhradiek často totiž vedú inžinierské siete. V prípade poruchových situácií na ich rozvodoch môže prísť k devastácii výsadieb a to bez náhrady škody. V súčasnosti vzniklo viacero podnetov alebo teda problémov, ktoré s záhradkami súvisia, či už nejaká výsadba stromov alebo nejaké výkopové práce, jazierka a podobne. uvedem príklad, keď pani v nejakom dobrom alebo teda vysadí strom a, ne, a nejako si neuvedomí, že možno v tej zemi sa nachádzajú inžinierské siete alebo teda dá to v blízkosti bytového domu tak do budúcnosti to môže spôsobiť problém či už pre nás, alebo možno aj pre tú samotnú pani, alebo niekto za ten strom musí byť zodpovedný. A, a my práve týmto manuálom chceme ušetriť čas tým ľuďom, aby zbytočne neplýtvali časom a teda aby sme im potom na konci niečo zase nezhatili. O údržbu kvetinových záhonov i pred záhradiek sa podľa manuálu stará správca verejnej zelene, občianske združenia a iniciatívni občania, ktorí si ich môžu na vlastné náklady svoj pomocne skrášliť, upraviť a udržiavať bavili sme sa samozrejme aj o údržbe, ako ju realizovať jednak v centre mesta, ale potom aj v jednotlivých mestských častiach. Je však dôležité nastaviť fungovanie ako aj systém údržby, polievanie, kontroly a odburiňovanie. Zároveň by sa nemali používať jedovaté, invazívne, pichľavé rastliny straňmi a stromy a kríky vyššie ako 1,5 metra. Takisto sú nevhodné rastliny spôsobujúce alergie. Víziou je aj vytvorenie komunitných tímov, starajú sa o zeleň, trávniky či kvetinové záhony vo všetkých mestských častiach. Myslím, že v súčasnosti je veľa predzahradok v Martine a práve tí obyvateľia nám ukazujú, že, že je to naozaj reprezentatívne a vynakladajú tam veľa úsilia, ale e, samozrejme do budúcnosti si e, od toho sľubujeme, že ich toho bude ešte viac a práve by sme chceli vyzvať tých občanov aj tých, ktorí e, sa už realizujú, aby, aby možno šírili nejakú túto myšlienku, aby vzdelávali ľudí okolo seba, aby bolo čo najmenej problémov. A keďže všetko niečo stojí, aj v tomto prípade bude potrebné získať na výsadbu, úpravy či skrášlenie verejného priestoru financie. Bude snaha získať peňažné prostriedky z rôznych zdrojov a víziev. Financovanie pred záhradiek a trvalkových záhonov sa líši. Časť určite bude musieť byť financovaná aj z mestského rozpočtu, hlavne teda čo sa týka centra, ale určite časť bude aj tam, kde to bude možné, tak bude financovaná aj z európskych strojov a teda bude sa predkladať aj žiadosť. Čo sa týka financovania, práve to chceme nehať na občanov. Chceme ich skôr v budúcnosti motivovať v rámci nejakých súťaží, teda ktorý uchádzač bude úspešný alebo teda najkrajšia predzahradka bude nejako odmenená. Ale minulosť nám ukázala, že, že ten občan, keď si do toho investuje sám, tak si tu predzahradku aj trošku inak váži. A my práve potrebujeme to, aby tam bola nejaká taká symbióza. Hej? Čiže nebolo by úplne šťastné riešenie, keby mesto financovalo všetky predzahradky.